ušetríte aspoň ženy a deti. Boč darebák! Budete priniesla z kopaníc. Veď ja ti naomravám! Nadere s ním! Pán veľkomožný, vaša osvietenosť. Boč žena! Ale panie, dnes budete na pánskom až do súzraku. Takéto buristvo na svojom pánstve nestrpím. A kto z vás sa opováži pobrovať ostatných, skončí na dereši. Známo sa všetkým dáva mimoriadna zvláštna správa. Pán veľkomožný Jan Podmanický predĺžil poddanské roboty na toľko, koľko bude treba. Poddaní musia robiť na poli, obstarávať a voziť drevo na zámok, kosiť lúky a zvážať seno. Okrem toho, poddaní musia platiť daň, a to jeden zlatý od celej usadlosti a odvádzať desatinu svojej úrody. Pán veľkomožný, nesiem vám list od najjasnejšieho kráľa Mateja. A čo nám píše náš najjasnejší? Čítajte. Milostivý páni Podmanický, podrobili ste si celé horné považie, pomenovali ste ho Rížskou stolicou. Na môj kráľovský dvor sa však o vašich spôsoboch dostali mnohé ponosy. Okrem toho, že niektoré hrady na považi ste uchvátili násilím, utlačete a vykoristujete bezbranný ľud a preto vás týmto dňom 8. mája roku 1542 urujem do kliatby. Smrť pánom! Vešajme pánov! Pálme kaštiele! Bož dareba! Stráže na deresní! Braček, čo sa to tu deje? Poď posedíme, čo si dobre zajme, vypijeme a pôjdeme spolu opäť pleniť po okolí. Čo tam po akej kliatbe? Počuj, Rafael, my si sme už dosť silní, otužili a starí. Mohli by sme skúsiť ísť pri najbližšej výprave každý osobitne. Ja zbehnem s jednou časťou vojska na Moravu, ty naskoč do Slieska. No ja neviem. No ja sa ti divím, veci už chlap na mieste. Nemôžeš sa stále držať chvosta môjho konia ako dieťa maminej sukne. Si znamenitý bojovník a ako viem aj smelý chlapík. Dobre teda. Rád sa veziem touto tichou zabudnutou dolinou. Nože, Ďurko, nežeď, veď za dušu mi trasie. Naozaj, dnes je krásne. A sú rybky v tomto potoku? Áno, Hedviga, je ich tam mnoho. Pozri, Hedviga, to čo vidíme na tamto strmom brale je hrad Bystrica. Sídlo obávaných a krutých bratov Podmanických. Ho, ho, stojte, ak vám je život mým. O, aká si krásna pani moja. A vaše oči, ste najkrajšie drahokamy sveta. Miesto, kde sme sa stretli, môjim pánstvom. Dovoľte, aby som sa predstavil. Som sám Rafael Podmanický. Poďte, duša moja, dovediem si vás na svoj hrad, do svojho skalného hniezda. Prosím, pomôžte, prosím. Kto ste? Som raz vlasinkom, polský šlaštík. Môj kod napadol Rafael Podmanický a uniesol moje snúbenice. Ticho, Rafael sa nesmie o vás dozvedieť. Jeho vojska by nám vypálili celú dedinu. Ó, pani moja, ste naozaj nádherná a krásna, ako hora v maji. Aká utišená, aká silná. Staňte sa mojou ženou. Ó, nie, môj Ďurko. Krásna Dviga, zabudnite na neho. Tu na našom pánstve vám bude ako v ráji. Báseň by som vám napísal, keby som vedel. Svoje city z telesný hladké verše. Cítim sa mocný, šťastný. Po nábreží koník beží, koník bráni. Skadia, že si šuhajíček maľovaný. Kde sa tu berieš? Braček, a ty sa netešíš, že ma vidíš? Zabudol si na naše spoločné zbíjanie a hodovanie. Služky, pripravte veľkomožný, prišiel sám veľkomožný rytier Jan Podmanický. Áno, milostivý pane.
Daj pokoj s hostinami, čo sa to tu deje? Haha, tak ty, obávaný rytier Podmanický, sa zalúbil. Tvoje zatvrdilé srdce zrazu zmeklo. Už sa nepotrebuješ držať chvosta môjho koňa, keď sa môžeš držať babskej sukne. Tak už dosť, toto si vyprosím, aby si v tomto ohľade do mne dobiedzal. Ak s tým nemneš prestať, zabudnem na bratskú svornosť. Počuj a ukáž mi aspoň tú svoju krasavicu. Ďalej ani krok. Tak si takto, bráček, dohodli sme sa predsa na spoločnom vlastníctve každej koristi, teda aj na dievča má neodškriepiteľné právo. Služky, noste mi jesť. A čo si želá náš milostivý? Prineste mi pečeného barana a víno. Áno, milostivý pane. Krásna Dvíga, vypite si so mnou pohár vína. Ste taká krásna, nenechávajte ma samého. Som v divnej nálade, hnevám ma všetko, aby ma stále odmietate. Tak tu ukrývaš tú svoju krasavicu. Ako sa opovažuješ? Čo sa tu deje? Slúžky, túto hodenú rukavicu zaneste Rafaelovi na znak toho, že o 3 dni ho vyzývam na súboj na život a na smrť. Áno, milostivý pane. Túto rukavicu vám posiela sám veľkomožný rytier Ján Podmanický na znak toho, že o 3 dní vás vyzýva na súboj, na život a na smrť. Túto rukavicu vráťte Jánovi a odkážte mu, že nech meč rozhodne medzi nami ešte dnes a hneď. Odplatrov ní nepríjmam. Áno, milostivý pane. Túto rukavicu vám posiela sám Rafael Podmanický na znak toho, že odklad rohní nepríma. Nech meč rozhodne medzi vami ešte dnes a hneď. Dobre teda. Ak sa rytieri takto ničia, všetky naše plány sú v troskách. Doposiaľ sme bezstresne rabovali a spokojnosti a hojnosti žili na úkor iných. To naše budúcnosť závisí od pochybnej škriepky, pre aké si dievča. Ak nebudú držať spolu, ľahkoj nepriatelia premôžu. Dievča nech sama rozhodne, komu chce patriť. Áno, to je nápad. Výborne. Vypíme si na to. Na zdravie. Privete Hedvigu. Hedviga, krásna pani. Dohodli sme sa, že vy sama rozhodnete, komu chcete patriť. Nie, ešte raz nie. Ty vôbec nemôžem súhlasiť. Žiadam, aby ste ma prepustili na slobodu. Nech sa vlastní dievčaťa určí žrebom. Výborne, prinies tie kocky. Ja 3, 8 a 5, 13. 3 a 2 je 5 a 1 je 6. Bráček, dievča je moje. Kocky rozhodli, presne o týždeň bude svadba. Nie, ešte raz nie. Počuj, bráček. Blahoželám ti k víťazstvu. A neskúsili by sme ešte jednu spoločnú výpravu? Zväčšil by si panstvo a zaokrúhlil by si majetok. Dnes vám! Počuj, braček, dej mi ako si nevonu. Trochu si oddychnem, ticho napred, však ja ťa dohoním. Krásna Hedviga, stále som na vás myslel. Staňte sa mojou ženou. Počúvajte ma, len čo ma môj šnúbenec nájde, strašne sa vám pomstí. Radšej zomriem, než by som sa mala vydať za vás, alebo vášho brata. Dnes nám nepriateľ zaútočil náš hrad! Láska moja, našiel som si ťa.
Podarilo sa mi zhromaždiť hrsku odvážnych mládencov, odhodlaných, zachrániť ťa. Poď, budeme žiť len jeden pre druhého. Červené jablčko vo vrecku mám, červené jablčko vo vrecku.